Festival muziky pod Poľanou sa uskutočnil v nedeľu 28. augusta. Do poludnia bola v rímskokatolíckom kostole v centre mesta slávnostná svätá omša za nositeľov ľudových tradícií. Už a krátko pred poludním sa uskutočnil všetkými očakávaný sprievod konských záprahov na Raticov vrch. Furmanské vozy spoločne s účinkujúcimi, s muzikantmi, spevákmi, ale i návštevníkmi dorazili na miesto diania ku kostolíku na Raticovom vrchu, kde sa uskutočnil už 5. ročník festivalu Muzík pod Poľanou. Nechýbali tam stánky s občerstvením, atrakcie, no tou najväčšou atrakciou určite bol tamojší prírodný amfiteáter vybudovaný priamo pod kostolom, kde sa samotné podujatie odohralo. V popoludnejšom gala programe sa na jednom pódiu vystriedalo 12 ľudových hudieb z krajín Vyšehradskej štvorky a po nich sa ešte predstavil host, poddukelský umelecký ľudový súbor. Vtedy moje srdce planie, keď vidím Podpoľanie. Nesú sa zvuky horami, rezké, bôľne, ťahavé. Tušu aj s balaškou vyskočí, klobúčik držiac na hlave. Úchvatný to tanec mláde, až srdce v hrudi bije. Hľa ľudia dnešní, pozrite, Hriňová, tá spieva, v Hriňovej sa žije.